Ja, Míšo, páčko, a Míšo, prepitujem. Ale ani ja nie som tu sám. Moja milovaná ženička, moja Petruška. Dobré ráno. Poď moja, poď. Zlatá ženka, zlatá. Ako ma ľúbi. Miško môj sem, Miško môj tam. Miško môj vieš čo? Tu si sadkaj tu, Miško môj, tu si sadkaj tu. Ale nebo tu si sadkaj tu. A ja si sadiem. A vždy mi tak hovorí, Miško môj, dávaj na seba pozor, aby si mi neprechorel. Kupko, sem. No veď sa pohnite vy, darovníci. Dobre, vidíme hláno, veď sa hýbte. Ale málo sa mi chce. Veľa sa mi nechce. To vidím, vy darebáci. Dorka. Dobré ráno, dievky moje zlaté, dobré ráno. A do Ružova ste sa vyspali, do Ružova? Do Ružova, by sme sa s vami mladencom páčili. Tak, nemôžem do roboty. Lebo ja keď mám na robotu ľudí... Ako mení. 54. Tak Mišo do toho. Pôjdi, môj milý samoser. Pôjdi do života mého a neurob tam nič zlého. Mužama, môžem ho pochváliť, len do pece obchať a slamou podpáliť. Mišo! Mišo, aký starý oček, zdá sa piješ. Ale Petruška. Už ani mňa nemáš. Petruška moja, zrazu nedám. Rýchla vstajni, neobjadená mi tu takto. Daj, žuby ma bolia, každá žuby ma bolia. Je tu tých dosť blázenia, babky som chudákovi dáma. A to s tou varechou, no to je dobrý liek. Česa to máš stále porobiť poriadky? No poď, hýbaj, vytrzaj, mačeskaj, veď ja sa ponáhľam, ešte ti mám také, dám zubky používať, nakládzaný si, dávali muškáty po predstavene, čo ja viem? Rozkaď, Gazda! Od doma šťávky odborej sa. Na to hneď pôli trochej fľaši. Veď sa tackáš. No to od radosti, Gazda, môj od radosti, že sa raz vyspím a budem výplata. No to bude. Za dobrú a statočnú robotu vždy bude výplata. A potom sa 2 razy nevyspím a bude po výplate. Ako ťa volajú? Prosili ma Evo, a volajú ma Euška. Euška. Už ak naša prvá Eva bola taká driečna, ani by som sa nedivil, keby Adam aj 3 jablká zjedol. A čo tu hľadá? Míšo, Petruša, kde ste? Čo sa stalo, Jana, prepána, čo sa stalo? Čo sa vlastne stalo? Horí! Volajte hasičov, horí! Nehorí, Gazda. Čaj, tak nehorí. Môj syn Martin, váš mladý Gazda, sa vracia svoje činy domov. Martin ide domov, svoje... Všetkým, celej pekne to povedzte. Všade dobre, ale doma najlepšie. Ja to mi sa ti páči. Ja ti priekty robiť nebudem. Máma je to nehľad. My ho máme, chvála Bohu, dosť. Vyber si dievča, ktoré má vieru. Lebo kde je viera, tam je svedomie. A ty, Martin, ako mladý Gazda, hľad, aby si s čeliaťou a robotníkmi narábal mierne, keď treba prísne, ale spravodlivo. Ty si bol dobrým a poslušným synom, takže verím, že budeš aj ďalej kráčať v tvojich šľapajách. Sľubujem vám to, otec môj dobrý. Ale teraz, tento slávnostný deň môjho príchodu, dovolte nám všetkým spoločne sa